opustený ľuďmi. Muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Naozaj, on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Všetci sme blúdili ako ovce, každý išiel svojou cestou, ale Pán na neho uvalil neprávosti nás všetkých. Bol trápený a on sa nechal ponižovať. Neotvoril ústa, ako baránok vedený na zabitie. Neotvoril ústa ako ovca, ktorá onevie pred strihačom. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Keď sa zhromaždili, Pilát im povedal: Koho vám mám prepustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? Oni zvolali: Barabáša. Pilát povedal: Čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš? Všetci volali: Ukrižovať ho. On vravel: Ale čo zlé urobil? Ale oni tým väčšmi kričali: Ukrižovať ho. Keď Pilát videl, že nič nedosiahne, ba že pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umýl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nemám vinu na krvi tohto človeka. Ktože je slepý ako dôverník a hluchý ako Pánov sluha. Vidíš mnoho a nepozoruješ. Máš otvorený sluch a nepočuješ. Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Ozbrojenci priviedli Ježiša do stredu súdneho dvora a
sluhovia pozhodili k nohám kríž. Ježiš si vedľa neho pokľakol, objal ho svojimi svätými rukami, trikrát ho poboskal a vrúcnou, nesmierne dojímavou modlitbou ďakoval svojmu nebeskému Otcovi za možnosť vykúpenia, ktoré sa práve začínalo. Začala sa víťazná púť kráľa kráľov. Púť taká ponižujúca na zemi a taká slávna. Kde si toľko s tým krížom? Ťažký je. To sa tu motá. Poďme. Za teba čaká. Nech si ten Ježiš nosí svoj kríž. On si ho bude niesť. To musíš doniesť. Poďme. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Tretie zastavenie, Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Úzka ulička sa stáča doľava a mierne stúpa. Týmto miestom vedie podzemný vodovod od hory Sion. Prechod cez toto miesto uľahčuje veľký kameň, ako to býva zvykom na jeruzalemských uliciach. Pri tomto kameni Ježiš s ťažkým bremenom na pleci už nevládal pokračovať v ceste. Jeho kati ho ťahali a nútili ísť ďalej. On však spadol a kríž sa zvalil vedľa neho. Poháňači kliali, kopali ho a bili. Svoj chrbát som nastavil tým, čo byli, a svoje lica tým, čo trhali. Tvár som si neskryl pred potupou a slinou. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Jeden zo sluhov katov sa opýtal okolo idúcich. Kto je tá žena, čo tak žalostne narieka? Hneď dostal odpoveď. To je matka Galilejčana. Hneď si z nej začali robiť posmech a ukazovali na ňu prstom. Jeden z nich chytil do ruky klince, ktorými mali pribiť na kríž jej syna,
a výsmešne jej ich ukázal. Pár krokov za nimi išiel Ježiš so strašnou trpivou chorobou. Skrvavený Pán sa packal pod ťažkým krížom. Vážne a súcitne pozrel krvou podbehnutými a vpadnutými očami spod drenovej koruny na svoju utrápenú matku. Pohľadom plným milosrdnej lásky. Aj keby proti mne zbúrkol boj, zotrvám v dôvere. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Farizei sa osobili na vojakov. Nedostaneme ho na popravu živého, keď nenájdete niekoho, kto by mu pomohol niesť kríž. Práve v tej chvíli šiel okolo Šimon z Cyrény, vracal sa domov z práce na záhrade. Vojaci podľa jeho oblečenia usúdili, že je pohan a prikázali mu, aby pomohol Ježišovi niesť kríž. Šimon najskôr odmietol, ale čoskoro svoj názor zmenil. Bol nahnevaný, nemal chuť zapodievať sa takým špinavým, úboho vyzerajúcim mužom. Ježišovi však tiekli po tvári slzy a keď sa pozrel na Šimona svojim miernym a nebeským pohľadom, Šimonovo vnútri sa niečo pohlo. Ipsa! Pridaj! Nebudeme tu dlho čakať. Začaj! Odni sa! Poďme! Aj mu! Tak sa mi zdá, že nevládzem. Tak? Ja mám pomôcť. Pomôžeš mu? Ja nie, ale niekoho mu nájdeme. Aha, tam niekto ide. Poď sem. Kto si? Ja som Šimon z Cyrény. Odkiaľ ideš? Idem z pola, som bol pracovať. Teraz odložíš na rade a túto tomuto pomôžeš. Nechce sami, som unavený, nechce sami. Nie, trpli a poďme. Ja mu mám pomáhať. Áno, ty mu pomôžeš. Poďme. Ipsa. Začaj. Pridaj. Poďme.
prestaňte robiť zlo. Učte sa robiť dobro. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Teraz sa Veronike podarilo prebrať sa cez zástup a dostala sa až k Ježišovi. Márne sa vojaci snažili zadržať ju. Padla pred Božím synom na kolená a plná súcitu rozprestrela na jednej strane šatku a podala mu ju so slovami: Uznaj ma za hodnú osušiť tvár môjho Pána. Ježiš chytil šatku ľavou rukou a pritisol si ju dlaňou na skrvavenú tvár. Potom dal ľavú ruku so šatkou k pravici, ktorou držal kríž. Stisol šatku obidvoma rukami a podal jej späť. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, aj ja vyznám pred svojim Otcom, ktorý je na nebesiach. Ale toho, kto mňa zaprie pred ľuďmi, aj ja zapriem pred svojim Otcom. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhý raz padá pod krížom. Pán sa utkol a po druhý raz klesol pod ťarchou kríža na kolená a na ruky. Ježišova matka od bolesti už nevidela ani vojakov, ani nikoho iného, iba svojho skrvaveného, trpiaceho syna. Vrhla sa pomedzi katov k Ježišovi, padla k nemu na kolená a objala ho. Priložte kosák, lebo žatva je zrelá. Poďte, šliapte, lebo lis je plný, lebo ich zločin je veľký. Osme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Pri stĺpe sa vytvorila skupinka žien, ktoré plakali a bedákali. Niektoré z nich držali na rukách malé
Väčšiu časť skupiny tvorili mladé panny a ženy z Jeruzalema. Bolo tam však aj niekoľko žien, ktoré prišli z Betlehema, Hebronu a blízkeho okolia sláviť Paschu. Keď videli, akom zúboženom stave je náš Pán, začali plakať a nariekať ešte hlasnejšie. Ježiš sa k ním otočil a povedal: Céry Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Obráťte sa ku mne celým svojim srdcom, pôstom i plačom a nárekom. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Sprievod pokračoval. Cesta medzi bránami mesta a Kalváriou bola hrboľatá a strmá. Ježiš len s veľkými ťažkosťami kráčal s ťažkým bremenom na pleciach. Nemilosrdní sprievodcovia ho bez akéhokoľvek prejavu ľútosti či pomoci poháňali a neprestávali ho biť a urážať. Keď sa dostali k miestu, kde cesta odbočuje na juh, Ježiš sa potkol a padol pod krížom. Bol to strašný pád, no strážcovia ho opäť iba udreli a súrili ho, aby vstal. Poďme, ty daj. Načaj. Poďme, hovorím ti, poďme. Čo som ešte mal urobiť svojej vinici a neurobil som jej? Prečo, kým čakal som hrozno, urodila len plánky? Synov som vychoval a vyvýšil, oni sa mi však spreneverili. Desiate zastavenie. Pánu Ježišovi vyzliekajú šaty. Prípravy na ukrižovanie sa blížili ku koncu. Rímski vojaci bez akéhokoľvek náznaku ľútosti rozdávali príkazy. Kati strhli Ježišovi plášť aj opasok, o ktorý mal priviazané laná, a aj jeho vlastný opasok. Náš drahý Pán a Spasiteľ zostal stáť pred svojimi nepriateľmi nahý, len s pásou plnenej látky, ktorá mu zakrývala plecia a ľanovou šatkou. Aj látka, ktorá
ranám a Ježišové trápenie, keď mu ju strhli, bolo neopísateľné. Bol už úplne vysilený od toľkého utrpenia a z toho, že stratil veľa krvi, nevládal sa už držať na nohách. A svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Jedenáste zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Prinútili ho vstať a ľahnúť si na kríž, aby ho k nemu mohli priklincovať. Potom mu natiahli pravú ruku k diere, ktorá bola pripravená na pribitie klinca, a pevne priviazali hlavu. Jeden z katov mu pridržal ruku, aby sa nezatvárala, a tretí vzal veľký, hrubý klinec a pritlačil ho Ježišovi o ruku a veľkým železným kladivom udrel po klinci. Klince, ktorými Ježiša pribíjajú na kríž, boli veľmi veľké. Hlava klinca bola veľká ako minca a hrúbka asi ako mužský palec. Klince boli také dlhé, že vyšlievali zo zadnej strany kríža. V dolnej časti kríža, poniže miesta, kam mali byť pribité Ježišove nohy, popravcovia pripevnili drevený postavec, aby bolo jeho telo podopreté. Tam ho ukrižovali. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané: Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Dvanácté zastavenie Pán Ježiš zomiera na kríži. Hodina nášho Pána mala konečne nadísť. Jeho zápas so smrťou sa začínal a celé jeho telo zalieval studený pot. Ján stál pod krížom a utieral Ježišovi nohy svojou šatkou na bok. Tedy Ježiš povedal: dokonané je. Zodvihol hlavu a mocným hlasom zvolal: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Tieto slová, ktoré zvolal jasným a strhujúcim hlasom, sa rozozneli v nebi aj na zemi, a o chvíľu na to Ježiš sklonil hlavu a vypustil dušu. Keď stopník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha glóriou. Tento človek bol naozaj spravodlivý.
zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaní polámali nohy a sňali ich, aby nezostali telá na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že už je mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol boh a hneď vyšla krv a voda. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo. Kosť mu nebude zlomená. A na jednom mieste písmo hovorí: uvidia, koho preboli. Potom Jozef z Arimatej, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajný, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát mu dovolil. Išiel teda a sňal jeho telo. Ja dávam svoj život a zasa si ho vezmem. Nik mi ho neberie. Ja ho dávam sám od seba. Štrnácté zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Tu istý muž menom Jozef, člen rady, dobrý a spravodlivý človek z judejského mesta Arimatej, ktorý nesúhlasil s ich rozhodnutím ani činmi a očakával Božie kráľovstvo, zašiel k Pilátovi a poprosil o Ježišovo telo. Keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložil do vytesaného hrobu, v ktorom ešte nik neležal. Tí, čo ho odprevádzali, ešte raz Pánovo sväté telo objali a zaslzili a potom vyšli z hrobky. Na krátku chvíľu som ťa opustil a veľkým zľutovaním si ťa pritiahol.
času a tak ďalej, ono sa to za pár hodín tu chodilo. A vidíte, koľky sú pozadí. A nacvičiť to a bez toho, aby boli profesionáli. Takže Pán Boh za to aj požehnaj. A nech vám Pán Boh požehnáva aj vás, vaše rodiny, plnú radosť, ste boli bez nich, len preto, aby ste nacvičili. Pán s vami. Nech vás naplní Bohým požehnaním, Všemohúci Boh Otec i Svätý Duch Svätý. Ostávajte v pokoji.